Suveníry, ktoré sme si kedysi nosili z dovoleniek. Street Music Night, noc plná hudby. Čo potrebuje prváčik alebo príprava do prvej triedy? Cykloturistický maratón po stopách Martina Rázusa. Milí diváci televízie Liptov, aj tento týždeň vám prinášame aktuality z diania v našom meste a blízkom okolí. Pohodlne sa usaďte, začínajú sa Liptovské noviny. Leto a letné dovolenky sme kedysi obľubovali rovnako ako dnes. Modernejšia doba nám priniesla prevrat a s ním aj modernejšie a dostupné technológie, ktoré dnes už nemusíme nosiť ako suveníry z dovoleniek. Letná sezóna a čas letných dovoleniek je v plnom prúde. Aby sme si tieto príjemné dni oddychu pamätali čo najdlhšie, nosíme si z dovolenky rôzne suveníry a pripomienkové darčeky. Ako to ale bolo v minulosti, keď sa chodilo na úspornejšie dovolenky a fakultatívne výlety? Ľudia si domov nosili rôzne také suveníry, viac menej to boli drobnosti, buď to nejaké pohľadnice alebo niečo takého menšieho, ale viacej ľudia vzhľadom k tomu, že tých peniažkov toľko nemali, tak sa snažili doniesť domov niečo, čo bolo aj užitkové a tak bolo známe, že z Bulharska si prinášali bulharskú keramiku alebo tiež boli známe tie ich voňavky v drevených flaštičkách, takisto z Rumunska. No a čo sa týkalo zase z NDR, kde sa chodilo k Baltickému moru, na ostrov Rujana napríklad, tak si nosili zase také predmety do kuchyne, pretože tam tieto boli podstatne lacnejšie ako u nás. V žiadnej domácnosti nemohla chýbať premietačka alebo ruský spotrebič. Aj toto bola forma suveníru vtedajšej doby. Čo sa týka Sovietskeho zväzu, tak to, tak ako aj teraz, to sú tie známe matriošky, ale v tom období veľmi často prinášali elektrotechniku, aj keď ten dizajn bol taký, aký bol, ale v podstate vydržal. Mnohé tie veci fungujú dodnes. A ako to je dnes? My sme vyšli do ulic, aby sme sa spýtali, čo si nosíte z dovoleniek teraz. Pohľadnice, magnetky, nejaké suveníry a tak. Najradšej z dovolenky si nosím pohľadnice, magnetky. Asi nejaké suveníry. Najradšej, alebo nejaké magnetky na chladničky, niečo také, niečo v tom zmysle. Od vás si třeba dovezu síry. A zavítali sme aj do informačného centra, aby sme zistili, čo si najradšej turisti odnášajú z Liptova. Naši návštevníci najviac žiadajú turistické známky, magnetky, reklamné trička, prípadne sklo a keramiku. A to všetko s motívmi mesta Liptova a Slovenska. Ale samozrejme, najväčší záujem je stále o predaj turistických map a bedekrov. Dnes už teda nie je v móde doniesť z dovolenky kávovar či vysávač. Doba nám priniesla viac možností a tak si tieto veci ani nosiť nepotrebujeme. Prednosť dostali suveníry. Ak si ale chcete vašu dovolenku pripomenúť čo najvernejšie, urobte tak cez chuťové bunky a pripravte si doma špecialitu danej krajiny. Pre televíziu Liptov Zuzana Mikušová. Tisíce ľudí, noc plná hudby a zábavy pod hviezdami, to všetko v sebe skrývalo podujatie roka s názvom Street Music Night. Hudba, hudba a ešte raz hudba. Pulzujúca noc plná hudby a tanca a aj taká bola tohtoročná Street Music Night. Street Music Night 2017, jedno z najočakávanejších podujatí letnej sezóny, opäť prilákalo do ulic mesta tisícky ľudí. Tento rok sa zapojilo 17 prevádzok, ktoré si pripravili atraktívny rôznorodý program. Odozvy na Street Music Night máme veľmi pozitívne, či už od našich domácich obyvateľov, ale aj od turistov, ktorí sa už teraz tešia, že na Liptov pricestujú Eurok aj najmä kvôli tomuto podujatiu. Bohatý program plný hudby, dobrej nálady a tanca sa odohrával aj na hlavnom stage, ktorý bol na námestí Osloboditeľov. Mám rád
rád toto podujatie, je to super, stále sa zapája viac podnikov, je to príjemné takto stráviť letnú noc. Známy stand-up komik, moderátor podujatia nám prezradil, aký má vzťah k tomuto krásnemu kraju. Veľmi dobrý, tu nedaleko je Bobrovec a tam som mal prastarú mamu, často som tam chodil, trávil som tam prakticky každé leto ako dieťa, takže veľmi kladný mám vzťah k Liptovu, aj mám to tu celé pobehané, aj keď už v poslednej dobe veľmi nevytínam tej turistike, ale mám to tu rád. Tisíce návštevníkov všetkých vekových kategórií nielen z nášho regiónu sa zabávali a tancovali na tie najrôznejšie hudobné štýly. A veru bolo z čoho vyberať. Mal by som sa sem za každý rok vracať a tento 7. ročník som tu už vlastne 7. krát a je vždy najlepšia žúrka. Ja veľmi rada sa vraciam do Mikuláša kvôli tejto letnej akcii a okrem iného aj všetky ďalšie akcie, ktoré mesto organizuje, sú super tým, že to môžem porovnať, že som zo Skalice a vidím, že tuto žije a u nás nie. Takže Skalica by si z toho mala brať veľký príklad. Hodnotím ju veľmi pozitívne. Veľmi páči v tomto meste teraz, zorganizované to perfektne, ľudí kopec. Street Music Night 2017 dopadla výborne. Rekordný počet zapojených prevádzok, taktiež padol rekord, čo sa týka počtu návštevníkov. A k tomuto najlepšie počasie a skvelá hudba. Čo viac si prijať, už nech je budúci ročník. Pre televíziu Liptov Rastislav Percian. Chodíme rád, listov na adresu, to je chcel nám prezradiť, čo mu mladí ľudia píšu, ale že raz Slovenke to istotne napíšu. Okrem pocitu, že sa dieťaťu do školy chce a že sa na ňu teší, potrebujeme ho vybaviť aj rôznymi pomôckami, ktoré bude počas prvého ročníka potrebovať. Čo všetko by sme mali zabezpečiť pre prváčika, sa dozvieme v nasledujúcej reportáži. Leto sa pomaly blíži ku koncu a september už klope na dvere. Ak máte doma dieťa, ktoré sa tento rok stane prváčikom, dbať by ste mali na viacero faktorov. Štandardne tie deti vlastne nastupujú do školy, do prvého ročníka, také, ktoré vlastne v tej škôlke absolútne bez problémov to zvládali a vlastne sa naučili všetky tie potrebné vedomosti, spôsobilosti, zručnosti si osvojili už v tej materskej škôlke, ktoré sú dôležité samozrejme na ten nástup do prvej triedy. Čiže rodič nemusí nič špeciálne proste robiť, nejak to dieťa učiť, pripravovať ho vlastne na ten nástup do prvého ročníka. Pokiaľ sa to týka samozrejme dieťaťa, už ktoré malo odklad školskej dochádzky, prípadne má nejaké ťažkosti a bol mu doporučený odklad školskej dochádzky, v takom prípade určite odporúčam rodičom vyhľadať radšej poradenské zariadenie, poradenského psychológa. Okrem psychickej pripravenosti dieťaťa treba samozrejme myslieť aj na množstvo školských pomôcok, ktoré bude dieťa využívať počas školského roka. Rodičia budúcich prvákov to majú veľmi náročné v súčasnosti. Ja ale odporúčam nepodľahnúť stresu a nejak sa špeciálne kvôli tomu nestresovať, nepodľahnúť panike. Ak nemajú zoznam pomôcok, určite takýto zoznam pomôcok dostanú ešte v prvý školský deň. Sú ale však pomôcky, ktoré je dobré mať nakúpené ešte pred začiatkom školského roka, ako sú školská taška. Takisto by mali mať zakúpený peračník s nejakými základnými pomôckami. Pre prváčika odporúčam obyčajné ceruzky, pastelky, gumu, strúhatko, nožničky. A ako sa na školský rok pripravujete vy? No, pak nás čekají nákupy. Na penál, že novej, tašku a normální potřeby. Veci, ktoré už boli zo školy napísané na papieriku a postupne zháňa kupovať, pripravovať od písanok, od obalov a všetko v podstate do školy. Nakúpili sme školské potreby, oblečenie, išli sme sa ostrihať. Dôležité však je zbytočne nestresovať a pristupovať k nákupom pomôcok s rozvahou a chladnou hlavou, veď školské pomôcky sú dostupné počas celého roka. Pre televíziu Liptov Milota Nahálková. Deviatý august sa v Liptovskom Mikuláši niesol v znamení budovania mostov. Konal sa už 26. ročník významného podujatia Mosty Gešrim. Úžasná atmosféra, akustika, projekt, ktorý už je 26. ročník, ktorý práve hovorí o tom, že ľudí treba spájať a tá muzika a hudba je skutočne asi najúžasnejší prostriedok na spájanie a na komunikovanie medzi ľuďmi, akýmikoľvek ľuďmi a hudbo sa dá vlastne povedať všetko, aj smútok, aj radosť, aj láska a ja si myslím, že tí ľudia, ktorí tu boli dneska, tak si to opäť užili.
úcty ponúkli divákom zaujímavú slovensko-poľskú kombináciu hudobnej skupiny Corbin Dallas a výborného huslistu Adama Baldycha. Fantasticky. Bol to dneska taký veľmi špeciálny večer. Možno aj preto, že tesne pred koncertom sme sa vlastne dozvedeli, že nás opustil Marian Varga, čo teda je pre všetkých veľmi dôležitá osoba, pre všetkých hudobníkov a nielen pre nich. Malo to veľmi takú špecifickú atmosféru a myslím si, že bolo dobre, že sme v tomto čase boli spolu a že sme si tento čas taký možno aj ťažký strávili s hudbou na takom krásnom mieste. Myslím, že vždy bolo úlohou umenia ľudí nejakým spôsobom spájať a približovať im vnímanie iných, či už iného jednotlivca, alebo iného národa, inej kultúry a civilizácie. Čiže v tomto zmysle si myslím, že je to napriek tej dlhej tradícii, alebo možno aj vďaka nej, ako keby veľmi stále veľmi aktuálny projekt. Druhú dvojicu tvoril známy český spevák Dávid Koller s kapelou a maďarský saxofonista Krištof Báčo. Šiestý ročník Mostov Gešrim bol opäť veľkolepý a plný zážitkov. Netreba však zabúdať na to, aby sme tie mosty v nás budovali nielen raz v roku, ale počas celého života. Pre televíziu Liptov, Jakub Dubiel. Na moste ponad Smrečianku na Podbrezinách nebude mesto vymieňať len drevený kryt. Kompetentní sa rozhodli pre dlhodobejšie riešenie. Zrekonštruujú ho komplexne, aby vyhovoval predovšetkým statike. Mesto sa rozhodlo pre komplexné riešenie a dlhodobé riešenie mosta ponad Smrečianku na Podbrezinách. Teda nevymeníme len mostovku v podobe dreveného krytu, ale pristúpime aj k nevyhnutnej obnove ocelovej konštrukcie. Práce by sme mali zrealizovať ešte v tomto roku. Pred mestským úradom už niekoľko dní slúži širokej verejnosti prístrešok pre bicykle. Na mieste je vytvorená spevnená plocha zo zámkovej dlažby. Do stojana sa pohodlne zmestí 9 bicyklov. Radnica získala čas peňazí na realizáciu z grantu. Tento rok radnica prostredníctvom marketingového oddelenia vyhlásila prvý ročník súťaže o najkrajšiu kvetinovú výzdobu s heslom Skrášlime si spoločne naše mesto. Nadviazala tak na úspešný už druhý ročník súťaže o najkrajšiu vianočnú výzdobu. Súťažné fotografie prichádzali od polovice júna do 31. júla. Víťazom odovzdal ceny zástupca primátora Jan Bonko. Kategórii fyzické osoby domy je výherka kyňou pani Marta Jančušová. Kategórii fyzické osoby byty najviac zaujala výzdoba pani Kataríny Devečkovej. A kategória právnické osoby tiež pozná víťaza. Cenu získala cestovná kancelária. S našou kamerou sme sa pozreli aj na športové udalosti.
Konal sa už 16. ročník tradičného cykloturistického maratónu po stopách Martina Rázusa. V sobotu 5. augusta sa konal už 16. ročník tradičného cykloturistického maratónu s názvom Po stopách Martina Rázusa. Motívom vlastne je spojiť tri miesta, kde sa Martin Rázus narodil, to je Liptovský Mikuláš, kde pôsobil, to je Brezno, a kde je pochovaný, to je Banská Bystrica. Takže vlastne, keď sme spojili tieto tri miesta, tak vznikla táto akcia Po stopách Martina Rázusa, čiže cykloturistický maratón, ktorý má 182 km. Tento rok nám prialo aj počasie, takže účastníkov bolo asi 109 takých, čo vlastne išli na bicykli. Nie všetci museli absolvovať celú trať, to je vlastne aj princíp tejto akcie, že ten, kto si netrúfa, môže ísť iba čas v trate a zvyšok vlastne sa môže zviesť, má poskytnutý kompletný servis. Po letnej prestávke sa prebudzajú aj oblastné futbalové súťaže, ktoré začínajú novú sezónu. 1. augustový týždeň sa otvorili brány štadiónov v Liptovskom futbalovom zväze. Po letnej prestávke prichádza nová sezóna. Liptovský futbalový zväz riadi súťaže dospelých a mládeže. V súťaže dospelých máme 45 družstiev. V súťažiach mládeže riadíme 79 družstiev. Hlavný dôraz skladieme na mládež, lebo z mládeže chceme, aby naozaj vznikali nové kluby a aby podporovali sa z vlastných odchovancov kluby. Takže vytvárame také súťaže mládeže, aby mohla každá obec vytvoriť nejaké družstvo. Liptovský futbalový zväz tvoria aj jeho komisie, ktoré sa podieľajú na fungovaní a zároveň dozerajú na správny a hladký chod súťaží. Liptovský futbalový zväz riadi výkonný výbor, ktorý je po konferencii druhý najvyšší orgán a sú tu komisie, ktoré riadia jednotlivé úseky riadenia tohto futbalu. Komisia rozhodcov, disciplinárna komisia, odvolacia komisia, trénersko-metodická komisia, volebná komisia, hospodárska komisia a športovo-technická komisia, ktorá vlastne riadi všetky súťaže. Dôležitým aspektom zväzu sú aj jeho rozhodcovia. Tí musia splniť viaceré požiadavky. Požiadavky na rozhodcu sú jasne dané. To znamená, musí splniť teoretické previerky, fyzické previerky a na základe toho je zaradený na nominačnú listinu tak, aby mohol rozhodovať súťaže riadené Liptovským futbalovým zväzom. Tento rok sme vyškolili 23 nových rozhodcov, ktorí sú stále aktívni, čím sa nám podarilo znižiť vekový priemer rozhodcov zhruba na 29 rokov. V septembri plánujeme ďalšie školenie adeptov na funkciu rozhodcu. Práca rozhodcu však nie je úplne jednoduchá. Okrem výbornej znalosti pravidiel vyžaduje aj kondičnú pripravenosť a aj psychickú odolnosť. Práca rozhodcu pre mňa znamená nový pohľad na herné situácie alebo fotbal ako taký. Nakoľko som bol dlhoročný hráč, potom som bol aj tréner. Videl som fotbal aj z pozície diváka a musím sa priznať, že z pozície rozhodcu je fotbal zas z iného pohľadu a to ma preto inšpirovalo skúsiť aj touto cestou sa vydať a musím povedať, že je to veľmi dobrá skúsenosť. Liptovský futbalový zväz odštartoval už svoju ďalšiu sezónu, v ktorej divákom prinesie stovky zaujímavých zápasov. Pre televíziu Liptov Jakub Ľubiel. Dnešné Liptovské noviny vyčerpali všetky svoje témy a blížia sa k svojmu záveru. My sa už teraz tešíme na ich ďalšie vydanie, ktoré bude pripravené o vás, s vami, pre vás. Dovidenia.